vítame u nového videa a ideme robiť. Môže sa už presvedčiť sami. A tu je bunker. Dobre, semku a kopíme dieru. Toto je momentálne špilivili. Práve že deň jedna, čo sa snažíme vykopať ropu. No nic, tam sa nevidím. Srandy. Toto je diel ropa alebo bunker. Ropa alebo Dobre, hlina. poďme robiť náš bunker tour. Takže, poďte za mnou. Práve že je hlavne hlina. Poďte za mnou. No a takto. Trebrík, to si ešte tam je záhrada. Dvere. Funkčné, ktoré nám furt schádzajú takto. Nasať. Dobre, zem, poďte dnuka, poďte. Máme. Dobre, poďte dnuka. Poďte dnuka. Áno, poďte dnuka. Ja som sa pichol! Alebo si debil. Takže, dobre. Či je hniezdo? Či je hniezdo? No dobre, sem máme chodbu, hej. Nevyzerá úplne najlepšie. Pretože v najlepšom stave, aký kedy bol. To je jedno, sú tu všade trňa, vidíte to? Kráľské schodíky. Sem bolo, že trilión trní more. Sú to Lukášové celé pokosiny. schodíky. Kámo, to bolo iba more. Palietka, tam máme naše náradia. More a sem bol To je naša trilión. škatulka. Tu nám bolo... More! Dobre, takže sem boli tak asi trilión trní more. Sem sú na toto, sú nejaké sračky. Hej. A tam budeme mať bunker. Toto vlastne ideme celé vyprázdniť úplne, že dohola. A tam budeme mať bunker na strome. Dohola. Ukáž to Toto bude bunker na strome, takže... Vlastne, Toto celé bude bunker na strome. to je tak asi všetko more. Neviem, či to mám No, ešte trošku... Jediné, čo sme sa bodli, je, že Všetko? potrebujeme ešte vyprázdniť celú túto chodbu aj tam vzadu. A potrebujeme takú pomoc. Však sme bezďaci. A poďte sem, poďte. Toto ideme celé Dobre. zarovnať do roviny. More, Sebo! Poďte už! Počkaj. Toto ideme celé zoťať. Skokov, more, poď. A ideme na to už skokov. Ideme na skok, more. More! More, to nesmej. More. Takže,